Sestrička. Ano? Prosím vás, kde jsem, co se stalo? Počkajte chvilku. Valika, zavoláte prosím vás Gretu, pacientka se prebrala. Pani doktorka vám všetko vysvetlí. A vy mi prosím vás neviete nič povedať, čo sa stalo? Ja vám naozaj neviem nič povedať, som len sestrička. Ale doktorka Blanárová je veľmi šikovná. Ja už som tu. Wow. Vy ste doktorka? Áno, všetko v poriadku, nič vás nebolí? Taká mladá, taká krásna doktorka. Vyzeráte ako aniel. Ale prosím vás, nepreháňajte. Pani doktorka, prosím vás, o čom je, čo ste mi operovali? Nemám dobré správy, pani Danišková. Slečna zatiaľ. Bohužiaľ, operácia ukázala, že máte rakovinu hrubého čreva s postihnutím peritonea. Vzorky sme odoslali na histológiu, ale budete musieť absolvovať ďalšie vyšetrenia, aby sme odhalili možné vzdialené metastázy. Rakovina? Mali ste septický šok, ale túto naša šikovná a talentovaná doktorka Blanárová spolu s kolegom urobili naozaj všetko, čo bolo v ich silách. Mám nejakú nádej? No, pravdu povediac. To ukáže až histológia. A má to vôbec zmysel? Všetko má zmysel, ak máte pre koho žiť. To ja práve nemám.